kolbase. O to se postarám. Šimon? Takže pani Stračinová je ozaj živá? Je. A na náš majetok môžete zabudnúť. Nechaj ma! Ja už tvoju ženu nič nemám! Mňa nezaujíma, aj tak všetko si zničil! Až, sakra! S putami, bez put, alebo s použitím donucovacích prostriedkov. Aký je z teba zrazu drsňa? Ideme! Ja už nevládzem. Buď bude tam, alebo končím. Petra, čakaj, ťa zachránim! Hranica. V pondelok o 20.35 na Jojke.